Americký kremeš, že si ho ešte nejedol, tak si ho určite urob podľa tohto receptu. Je to veľmi rýchle a jednoduché. Ako prvé si urobíme korpus. Do misky si rozbijeme 4 celé vajíčka a 2 bielka. K vajíčkam pridáme 100 g krupicového cukru, pridáme 2 g soli a dáme vyšľahať. Máme vajíčka krásne vyšľahané do peny. Do vyšľahaných vajíčok pridáme 50 g oleja, premiešame. Všetky sypké ingrediencie si preosejeme. 100 g hladkej múky, 15 g kaká, 8 g prášku do pečiva. Miešame jemne, aby sme si nezničili našľahané vajíčka. Cesto na korpus máme vyšľahané, teraz ho premiestnime do formy. Ja budem robiť tento koláčik do tejto formy. Forma má 25×25 cm. Cesto prelejeme do formy. Keď pečieme korpus, zvyčajne nám v strede napuchne. Tak sa nebojte trošku z toho stredu dať cesto aj na kraje. Korpus si dáme upiecť na 170 stupňov na 20 minút. Kým sa nám korpus upečie, urobíme si pudingovo-maslový krém. 300 ml mlieka, 120 g kryštálového cukru, 2 vanilkové cukry, premiešame. Mlieko s cukrom si dáme zohriať. V druhej miske si rozmiešame zlatý kvas so žltkami, pridáme 150 g mlieka, 2 žltka, ktoré nám ostali z korpusu, 60 g zlatého kvasu, to je 1,5 balíčka. Rozmiešame. Cukor sa nám v mlieku už pekne rozpustil. Teraz do mlieka prilejeme puding so žltkami. Takto pripravený puding teraz uvaríme. Kým sme si urobili puding, korpus sa nám upiekol. Chvíľku ho nechám vo forme a potom ho vyrežem. Vďaka tomu, že mám papier len na spodku korpusu, tak budeme mať krásne rovné okraje a koláčik nemusíme orezávať. Preklopíme ho na mriežku, aby sa nám rýchlejšie vychladol. Papier na pečenie môžeme dať dolu. Tiež pomôže, aby sa nám koláčik rýchlo vychladil. Ideme si vyšľahať krém. Do misky si dáme 140 g masla. Maslo si vyšľaháme do peny. Vychladnutý puding si tiež prešľaháme mixérom. Puding máme vyšľahaný, teraz ho pridáme do maslového krému postupne. Na záver pridáme 45 g rumu. Krém máme krásne vyšľahaný a môžeme ho natrieť na korpus. Krém si premiestním do cukrárskeho vrecka. Odstrihnem špičku a krém nastriekame na korpus. Po obvode korpusu si urobím hranu, aby sme koláčik nemuseli obrezávať. Zvyšným krémom vyplním stred. Zahladíme koláčik, ozdobíme šľahačkou, ja budem používať túto 40%. Do misky si dám 400 g šľahačky, vyšľaháme. Ak chcete mať šľahačku naozaj lahodnú, tak ju potom mixérom nešľahajte úplne do tuha, vyšľahajte si ju len do takéhoto stavu a domiešajte si ju ručne. Týmto spôsobom by sa vám ťažko zo šľahačky stalo maslo. Už žiadne zrazené šľahačky. A v takejto konzistencii môžeme zdobiť našu tortu. Šľahačku si dám do cukrárskeho vrecka s hladkou špičkou. Teraz si naznačím čiary, ako budem koláčik krájať. Moje kocky budú mať 6x6 cm. A na plnku príde už len šľahačka. Koláčik máme hotový. A na to, aký je tento recept, veľmi jednoduchý, tak je koláč naozaj výborný. Ahojte!